V júni roku 2020 vzniklo na Mestskom úrade nové oddelenie verejného obstarávania. Dnes, keď bilancujeme po 1,5 roku jeho fungovania, tak už máme na účte bezmala 1,5 milióna eur, ktoré toto oddelenie ušetrilo z verejných prostriedkov, ktoré následne môžeme zapájať do nových investícií, ktoré máme pripravené. Ja sa z toho veľmi teším a finančné prostriedky, ktoré ušetríme, automaticky presúvame na nové investičné akcie. Chceli sme byť transparentní a pri práci s verejnými zdrojmi postupovať účelne, hospodárne a efektívne. A toto práve bol vynikajúci nástroj, kde sme sa inšpirovali v krajských mestách, ktorí tento nástroj využívali, a zaviedli sme ho aj k nám, a myslím si, že po roku a pol môžeme povedať, že to bol veľmi dobrý krok.